keď ti povedal Milan ten vtip, tak mi tiež prišiel jeden na um a je, myslím si, k téme, lebo je to smutné, ako tie vzťahy a veľké lásky končia, nie? Že potom sa takto hádajú a obličku vrátiť a všetko. A asi to bola veľká láska, keď jej dal tú obličku. Že veľkú obličku je. A určite, no ale že ako to niekedy končí, to je fakt smutné, ale niektorí aj vydržia tam, a o tom je ten vtip, je milý, mi ho poslala kamarátka, že sedia dvaja manželia vo vlaku v kúpe oproti sebe a po takej pol hodinke ten muž hovorí tej žene, že Jani, poď si prisadnúť ku mne. Tak ona si prisadla, tak sa k nemu pritulila a povedala, a čo tak zrazu? A on povedal, už sa nemôžem na teba pozrieť. Že to je hrozné, ako skončia. Že či takýto vzťah stojí za to udržať vôbec, nie? Keď na čo to udržiavať? No tak jedine, kým nezastane vlak. Dovtedy treba to udržať a potom. To je hrozné, voláčo, tieto lásky.